Moje meno je Martin Petrík a vy počúvate CDP podcast. Nosnou témou tejto série podcastov je ochrana dát proti útokom ransomwareu formou zabezpečeného zálohovania. Ide o aktuálne vysoko frekventovanú tému, keďže sme svedkami dennodenných cielených útokov škodlivým kódom aj v našom blízkom okolí. Mojím dnešným hosťom je Juraj Griga. Juraj pracuje pre spoločnosť Dell Technologies na Slovensku. Vítaj, Juraj. Ahoj, pekný deň. Keď si ťa niekto vygoogli, pri tvojom mene nájde pozíciu Advisory System Engineer. Čo to vlastne znamená? Vedel by si to priblížiť našim počúvajúcim? Advisory System Engineer, úprimne poviem, že ja mám radšej Solution Architect namiesto toho System Engineera, lebo väčšinou ľudia majú takú tendenciu, keď počujú, že System Engineer, takže rovno dostaneš šrobováky do ruky a pôjdeš to nainštalovať. Takže to, čo možno viacej reflektuje to, čo ja robím, je taká tá konzultačná a IT architektonická pozícia. A predpokladám, že ťa možno na tom skôr zaujalo to advisory. A to advisory v zásade je ako keby pozícia, titul jak na vojne, kde samozrejme po určitej dobe, keď už pracuješ ako konzultant, ako solution architekt a máš určité skúsenosti, tak si povyšovaný tak jak na vojne. Takže u nás je to tak, že sa začína na klasickom systém engineerovi alebo solution architektovi, po určitých skúsenostiach a po určitej dobe si senior. No a následne, teda mne sa podarilo byť promotnutý na jar tohto roku na advisoryho a v zásade to keby ocenenie, ohodnotenie tej tvojej práce, teda verím, že dobrej a že teda preto mi tú hodnosť dali, ale v zásade robíme tú architektúru, pomáhame zákazníkom, edukujeme a úprimne ma to aj teší, lebo v zásade v rámci regiónu Slovensko je v klastri asi 10 krajín a na tejto pozícii advisory sme dvaja, mám kolegu v Lotyšsku a vlastne teda ten druhý sa pošťastilo byť teda mne. Ty si vlastne aj spomenul, že tvoje práce hlavne najmä ten návrh, ako keby architektúra a tak ďalej. A teda mi tak príde taká otázka, že by bolo vhodné sa opýtať, že v tom životnom cykle toho projektu, ktorý ty ako keby odovzdáš klientovi úspešne, musím povedať, že úspešne, tak je tam ešte nejaký priestor niekde, kde vlastne ty vojdeš do toho projektu alebo v tom životnom cykle predstavuješ nejakú premenu? Typicky sme na začiatku toho projektu, lebo v zásade aj tí konzultanti alebo architekti robia technickú podporu obchodníkom a v zásade participujeme v tých obchodných prípadoch úplne od začiatku. A je to dobré a je to kvôli tomu, aby sme v zásade vedeli potom nejakým spôsobom správne navrhnúť to riešenie a ovplyvniť možno ten projekt z pohľadu návrhu a z pohľadu tej architektúry, pokiaľ by sa to vydávalo nejakým iným alebo nechceným smerom. Takže v zásade je to ako keby od začiatku toho projektu po možno samotný predaj, ale veľakrát robíme samozrejme ako keby také postpredajné konzultácie, keď treba. Nerobíme vyslovene support, či tá naša rola je skôr v tej príselovej fáze. Juraj, my si ťa relatívne často voláme na nejaké takéto naše eventy, workshopy a semináre a teda určite nie sme jediní, kto využíva tvoje služby speakera. Čím to je, že si takýto žiadaný? Povedz. Teraz si mi polichotil, som trošku narastal na tej stoličke, neviem, či to je vidieť. Tak ja sa snažím robiť si tú svoju robotu poctivo a dobre a v zásade je za tým aj rácio, dobre sa to počúva, ale zase na druhej strane ten slovenský tím, keď sa budeme baviť o solution architektoch alebo o konzultantoch, tak v zásade sme dvaja ľudia. To znamená, a tých akcií je naozaj, a eventov je naozaj veľa, to znamená, že s veľkou pravdepodobnosťou rovnajúcou sa 50%, keď sa niekto z nás objaví, tak to budem ja, alebo to bude môj kolega. A možno ešte, keby som sa pozrel spätne do minulosti, tak keďže tá moja vlastne história je spojená ešte aj s EMC, spoločnosťou, ktorá bola kúpená spoločnosťou Dell, tak keby som to možno tak narátal, tak som bol skoro možno 4 roky sám konzultant alebo pre-sales. Takže asi aj to je dôvod, prečo sa teda objavujem možno častejšie niekde, ale dúfam, že to není také jak Adela Vinceová, že by som vyskakoval z každej ladničky. A teda trošku rozviniem tú otázku, že ty si taký ten, ja nazvem to tak, že správny človek Dell Technologies, ktorý
vie o tých novinkách, vie, čo sa plánuje a vie to tak dobre odkomunikovať? Mal by som to byť ja a teraz snažím sa byť tým človekom, tým komunikačným kanálom. To znamená, že áno, my sme vlastne tí, ktorí by mali strážiť a v zásade ako by potom aj edukovať partnerov, zákazníkov, posúvať tie nové informácie, tie nové trendy, lebo ono je to strašne veľa samozrejme. My si to uvedomujeme, že ten zákazník má strašne veľa možností. My samozrejme budeme radi, a sme radi, keď ten zákazník potom v konečnom dôsledku beží na tých našich technológiách. No to IT je tak dynamické a tak rýchle, že tých noviniek je strašne veľa. To znamená, že naozaj potom a zorientovať sa v tom nie je úplne jednoduché, takže my sme potom takí tí konzultanti alebo architekti, ktorí sa snažia v tom celom zorientovať a potom následne posunúť tie informácie, trendy, novinky a v konečnom dôsledku návrhy alebo spraviť nejaký správny návrh a posúvať to vlastne na tých zákazníkov. Ty si už aj spomenul tie trendy, ja si tiež veľmi uvedomujem, že tie IT technológie idú veľmi milovými krokmi dopredu. Vy vlastne ste primárne americká spoločnosť. Vidíš nejaký markantný rozdiel v tých trhoch, možno neviem, že či priamo slovenský, ale ako vy to tu kúskujete, vlastne ten región a možno ten americký? Bohužiaľ musím povedať, že vidím a veľakrát sa ako keby tie predstavy aj rozchádzajú. Proste ten náš trh je naozaj oveľa menší a možno fragmentovanejší ako povedzme ten americký alebo nejaké väčšie západné trhy. A bohužiaľ to je vidieť aj na tom, ako rýchlosťou tie technológie sem prichádzajú. To znamená, že možno už to, čo niekde je bežné, tak u nás proste to sem príde za 3, 4, 5 rokov. Čiže tam, kde už to možno hromadne nasadzujú, tak my sa tu o tom začíname len baviť. Čiže tá adopcia nových technológií alebo noviniek je proste vo výraznom sklze. Typický príklad je cloud, samozrejme, o ktorom sa bavíme už dlhé roky a tá adopcia stále nie je možno taká, ako by sme si predstavovali a tí zákazníci možno stále úplne nevyužívajú tie benefity toho, ale to je len jeden z príkladov, čiže je to bohužiaľ tak, ale to je potom aj naša úloha, aby sme snažili sa vyselektovať z toho veľkého portfólia a z tých noviniek a trendov niečo, čo pre toho zákazníka má zmysel, lebo veľakrát naozaj v korporácia moc nerozlišuje, že sme malé Slovensko, takže potom tá úloha je na nás povedať si, že dobre, toto je to správne riešenie pre daného zákazníka. Typický príklad môže byť napríklad storage, že sám vieš, že v tom našom portfóliu máme strašne veľa tých storageových typov a my by sme radi predávali tie najväčšie enterpriseové, ale práve z povahy toho a veľkosti nášho trhu vieme, že tie enterpriseové storage narátam možno na prstoch jednej ruky. Čiže vždy to je zase na nás, samozrejme vybrať to správne riešenie a pozicionovať ho tomu zákazníkovi, aby v konečnom dôsledku ten benefit dostal. Ty už si nám to možno aj trošku načrtol, ale teda prosím ťa, vedel by si nám priblížiť, ako funguje Dell na Slovensku? Ty myslím, čo vlastne robíte, akých kolegov ešte máš a ako možno oni pomáhajú tomu biznisu na Slovensku? Jasné. Ten náš slovenský tím je zhruba 15 ľudí, pozostáva z klasických externých obchodníkov alebo key account manažerov, ktorí majú rozdelených zákazníkov podľa určitých vertikál. Každý tento obchodník má ešte svojho interného obchodníka, potom máme samozrejme manažera pre vás, pre partnerov, máme manažera pre distribučnú sieť alebo distribútorov a potom sme to vlastne už dvaja spomínaní konzultanti alebo architekti. To je zhruba okolo 15 ľudí a sme súčasťou nejakého šerovaného centra, čo možno nie je úplne teraz podstatné, ale možno pre tých, ktorí nevedia, tak Dell tu v zásade zamestnáva skoro 3000 ľudí. Ale ten náš obchodný tím je zhruba tých 15 ľudí a staráme sa vlastne o slovenský trh. A tá naša úloha je, jak už som aj možno naznačoval, pomáhať zákazníkom, hľadať nové obchodné prípady, snažiť sa nejakým spôsobom doviesť sem možno aj tie nové trendy a byť ako keby lídrom na trhu v tej oblasti, ktorú vlastne robíme. A samozrejme súčasťou toho je aj nejaký taký ten brand awareness, čiže snažíme sa nejakým spôsobom, keby som to mal uzavrieť, jednak pomáhať tým zákazníkom a zároveň existujúcim zákazníkom a zároveň hľadať nejaké nové obchodné príležitosti, teda však spolu aj s vami, s partnermi. Dalo by sa nejakým spôsobom popísať, ako sa značka Dell Technologies pozíciuje na trhu v rámci vlastne takýchto storageových alebo infraštruktúrnych riešení?
Dell Technologies je v podstate poskytovateľ informačných technológií. Možno, že veľa ľudí vníma Dell Technologies skôr cez také tie klientské stanice, počítače, laptopy, monitory. Ja sa musím priznať, že veľakrát aj mne, keď poviem, že robím v Delli, tak v momente na mňa skočia, že a takýto notebook a takýto monitor. A úprimne poviem, že to je napríklad časť, ktorá sa mňa až tak netýka. A v zásade ja som zodpovedný skôr za tú enterpriseovú časť. A práve tá enterpriseová časť, tak to je kompletná infraštruktúra. To znamená, že sú tam riešenia od serverov, storageov, sú tam riešenia pre zálohovanie, ochranu dát, sú tam riešenia pre integráciu s cloudami, rôzne managementy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že na trhu ani nie je taký dodávateľ, ktorý by mal tak komplexné portfólio a v zásade, ktorý by vedel dodať čokoľvek od myšky na stole až po nejaký veľký enterpriseový storage. A to nie len povedzme také tie klasické storage, ale aj storage, ktoré sú určené pre rôzne typy workloadov, ako sú neštrukturované data, ako sú objektové storage a tak ďalej a tak ďalej. Ak chceš, kľudne sa aj pochvál, ako sa vám v poslednej dobe darí. Ja som postrehol, teda určite viac ľudí postrehlo, že máte nového general manažera, myslím, že niečo viac ako rok. On tento podcast asi teda predpokladám, že nebude počúvať, tak kľudne povedz, ako sa ti s ním robí a teda môžeš sa aj posťažovať? Tak verím, že ho bude počúvať. Minimálne mu pošleme teda link. Ako sa nám darí ešte na túto časť by som odpovedal, že musím povedať, že minulý pol rok sme naozaj veľmi dobrý, čo možno jeden z takých rekordných pol rokov, čo mňa veľmi teší. A čo sa týka nového generála, myslím, že Martin sa zhostil tej svojej pozície veľmi dobre. Je u nás zhruba ten rok a pol. Ako sa hovorí, nová metla dobre metie a ja myslím, že podarilo sa mu nastaviť nejaké veci, ktoré pomohli aj tomu nášmu tímu možno byť trochu viacej efektívny a ktoré povedzme v minulosti nešli urobiť. Takže verím, že v tomto trende bude pokračovať a ako zatiaľ ja myslím, že tam je spokojnosť. Verím, že na obidvoch stranách. OK, posunieme sa trochu ďalej. Na tieto zdvorilostné reči nemáme celý deň. Ty s CDP spolupracuješ už pomerne veľa rokov. Ako vnímaš možno ty CDP, respektíve firma Dell Technologies vníma CDP z pozície vášho obchodného partnera? A ako je podľa teba CDP pozicionované na slovenskom trhu informačných technológií a teda dodávanie infraštruktúr, storage a týchto vecí? Čo sa týka vás ako partnera, tak musím povedať, že naozaj ja s vami robím 15. rok a čo sa mne páči na CDPčku je, že v zásade ste veľmi lojálny partner našej značke, lebo v zásade pokiaľ viem, tak robíte hlavne Dell Technologies portfólio. Tak. Investovali ste kopec prostriedkov do ľudí, čiže ste schopní pokryť ako keby celý ten obchodný cyklus, vrátane aj následných nejakých implementácií, ale aj supportu a starania sa o toho zákazníka. A čo sa páči mne na CDP je, že v zásade berete to, a to aj deklarujete teda, bol som na vašej stránke webovskej, berete to ako nejakú misiu a ako nejaké poslanie a mne sa na tom páči to teda, zároveň som rád, že CDPčko si na tej misii, na tom poslaní, na tej ceste pomôcť tým zákazníkom vlastne vybralo nás ako hlavného majoritného dodávateľa. A páči sa mi, že stále ste hladní po nových informáciách, však veľakrát sa stretávame, robíme si nejaké také spoločné biznis plány, odozdávame si know-how, keď sú nejaké novinky a myslím si, že tá vaša, teraz má oprav možno skoro 30-ročná pozícia, to len celé potvrdzuje tú vašu stabilitu na trhu. Takže ja vás vnímam veľmi pozitívne a teda verím, že už to bude len rásť. To sa veľmi dobre počúva, ja to možno ešte trošku vystupňujem, aby sme to tak trošku medík na ústa. A teda, ako vnímaš CDP, teraz skúsim z toho pohľadu nových technológií, lebo akože my virtualizáciu sme zaviedli u nás vo firme pred nejakými možno 15 rokmi a odtedy sa veľa vecí zmenilo, prišli nové technológie, nové produkty a teda z tohto pohľadu ako vnímaš CDP? Ako som už povedal, tak v zásade to je veľmi pozitívne na vašej spoločnosti, že ako náhle sa
niekde myhnú alebo proste začnú sa presadzovať alebo nasadzovať nejaké novšie trendy, nové technológie, tak ste hladní po tých informáciách a v zásade už aj to, že aj v tomto podcaste sa budeme baviť o niečom ako cyber recovery alebo cyber resiliency, tak tá samotná iniciatíva aj tá téma vlastne prišla od vás, chceli ste o tom vedieť viacej, chcete to šíriť medzi vašich zákazníkov, pretože si uvedomujete, že to je jednoducho potrebné a dôležité. Takže, ako som hovoril, je to veľmi pozitívne a tieto vaše iniciatívy, ja to vnímam naozaj veľmi, veľmi dobre a tú snahu ako keby snažiť sa dať tomu zákazníkovi to najlepšie, čo na tom trhu je a nezaspať len možno pri nejakých technológiách, ktoré poznáte, ale je tam proste snaha sa stále posúvať ďalej aj v tej technologickej oblasti. Poďme ale teraz trochu bližšie k našej nosnej téme, to je ochrana dát proti ransomware útokom formou zabezpečeného zálohovania. Je to aj z pohľadu Dell Technologies téma? Určite je to veľká téma, dokonca keď sa robili isté štatistiky, ktoré si robíme vlastne aj my v rámci našich firiem, tak ochrana voči kybernetickým útokom a vlastne byť pripravený na takéto typy útokov je ako keby jedna z najdôležitejších priorít zákazníkov. A bohužiaľ tá situácia už je taká, že ak sme sa kedysi na to pozerali naozaj, a čítali sme niekde, že sa za hranicami stal takýto nejaký prípad, tak sa to dennodenne deje už bohužiaľ aj na Slovensku. O čom vlastne svedčí aj fakt proste slovenských firiem, ktoré boli napadnuté. A my to vlastne vidíme aj v tom, že ako výrazne tomu pomohla aj korona, to, že sme sa presťahovali domov na home office, ten taký pomyslený perimeter bezpečnostný sa ďaleko rozšíril, tie nožnice sa viacej otvorili, o čom svedčí aj fakt, že na začiatku korony v roku 2020 podľa štatistík sa vyskytol kybernetický útok každých 34 sekúnd. A už minulý rok, v roku 2021, kedy sme boli naozaj plne rozlezení po domoch a robili sme viac menej z domov, tak tie kybernetické útoky sa dejú alebo diali každých 11 sekúnd. Možno keby sme išli teraz na Google, možno už je to každých 8, 9, 5 sekúnd. Čiže určite to je téma, ktorej sa my venujeme, chceme sa venovať, pretože bohužiaľ situácia je taká, že nie je otázka či, ale kedy bude akákoľvek spoločnosť napadnutá nejakým hackerským útokom. Ja som aj včera čítal útoky, DDoS útoky na slovenské weby, ale našťastie ako tie weby tomu odolali. Takže je to téma, treba sa tomu venovať a je to jedna z hlavných priorít aj slovenských spoločností. Keď sme sa dohadovali na tento rozhovor, povedali sme si, že nám niečo porozprávaš o spôsobe, akým spoločnosť Dell Technologies pomáha svojim zákazníkom, ako teda ochrániť dáta proti ransomware útokom. Vedel by si nám takto v úvode, lebo dostaneme sa k tomu postupne, povedať, nejak zarámcovať tie hlavné, tie highlighty, tie najdôležitejšie formy obrany, ktorú ponúka Dell Technologies? Určite áno. V tom našom portfóliu my máme, chvála Bohu, také riešenia, na ktorých vlastne vieme takéto cyber recovery alebo cyber resiliency riešenie postaviť. Typicky veľmi známe, až notoricky známa datadoména, ktorá vďaka svojej architektúre je takým základným stavebným kameňom toho nášho cyber recovery alebo cyber resiliency riešenia. A zároveň máme zálohovacie softvery, ktoré sa veľmi dobre vedia integrovať s touto našou datadoménou a vlastne budujeme zákazníkom koncept tzv. Vaultu alebo bunkra, kde zákazník si vie chrániť svoje dáta a v prípade, že bude napadnutý, tak vieme bezpečne obnoviť dáta čo najrýchlejšie do požadovaného pôvodného stavu. Pretože treba povedať, že veľa prostriedkov sa vkladá do ako keby prevencie, do ochrany. Každý zákazník má nejaký spôsob ochrany v zmysle majú firewally, majú antivírové programy, majú antimalwareové programy a tak ďalej. To je priestor, kde my nehráme, ako keby tá naša úloha tam nie je. To je samozrejme dobré a treba to mať. Na druhej strane tie kybernetické útoky sú v súčasnej dobe tak sofistikované, že najhorší alebo taký
najhorší typ útoku, proti ktorému sa bráni, je tzv. Insider. To znamená, že ak sme sa bavili aj pred rozhovorom, keby teba alebo kohokoľvek niekto uplatí v rámci firmy, tak proste bez problémov môže zasiať takýto škodlivý kód niekde v rámci firmy. No a potom už bohužiaľ treba potom nasadiť a mať riešenie, ktoré pomôže tomu zákazníkovi sa z toho dostať. To znamená, že toto sú vlastne témy, ktoré zákazníci až tak neriešia, že skôr sa rieši tá prevencia, ale nerieši sa, že čo keď budem napadnutý. Takže to je taký ten náš hlavný príjm, no a ako už bolo spomenuté, my to vlastne stavíme na tých našich technológiách, kde to základné podhubie je veľmi dobre známa datadomena. Ty už si vlastne aj spomínal, že ransomware útoky sú v sekundových záležitostiach a teda určite nejaké sú aj na Slovensku, väčšinou vo svete. Poznáš aj nejaké príklady, niečo konkrétne, čo sa možno aj teba dotklo z pohľadu tých ransomware útokov? Nemusíš ako keby menovať, pokiaľ ide možno aj o tie slovenské. Stačí, ak povieš, o aký biznis išlo alebo segment hospodárstva, po prípade, ako sa s tým tá daná firma vysporiadala. Ja mám jeden konkrétny príklad, ktorý sa mňa teda v tej dobe priamo dotkol, keďže som užívateľ jedných fitnessových hodiniek, možno môžeme aj menovať asi Garmin, tak ja si pamätám, keď som sa pred nejakými 2 rokmi zobudil a v zásade ja som v tomto taký veľmi aktívny, že si trackujem tie svoje športové aktivity. No a nevedel som sa dostať do Garminianskej aplikácie a tak človek to chvíľku ignoruje, povie si, že asi majú niečo dole, asi niečo robia, no ale už keď to nejde pár hodín, potom to nejde deň a potom to nejde 2 dní, tak už som začal byť nervózny. A potom už následne asi po 2 dňoch Garmin začal oficiálne komunikovať, aj keď veľmi stroho, že boli napadnutí takýmto nejakým ransomwareom. No a nakoniec z toho neboli bohužiaľ 1-2 dní, bol z toho celý týždeň, kedy vlastne bola dole nielen aplikácia, no a potom sa vlastne prevalilo, že spoločnosť Garmin bola vlastne napadnutá ruskou hackerskou skupinou Evil Group, ktorá v zásade im zasiala ten škodlivý kód Wasted Locker, ktorý v zásade zakryptoval nielen tú aplikáciu, zakryptoval supportné weby, zakryptoval aplikáciu, čokoľvek, či nebolo možné v zásade robiť nič. Garmin toho moc nechcel komunikovať aj kvôli tomu, že veľa firiem ako keby sa k tomu nepriznával, lebo tým pádom dávajú najavo tú svoju zraniteľnosť ešte viacej. Ale nakoniec po tom týždni sa im to podarilo nejak obnoviť. Nikdy to Garmin nepotvrdil, ale hovorí sa, že museli zaplatiť výkupné $10 miliónov. Ja ako užívateľ som nadával, ale v zásade ono to nie je až taká veľká škoda, keď ja sa nedostanem do nejakej aplikácie, tak môžem maximálne nadávať. Skôr ten dopad bol na užívateľov, ktorí využívajú Garmin v rámci letectva, keďže Garmin robí, alebo automobilovej dopravy, keďže robia aj navigačné systémy. Takže tam ten postih bol ako keby väčší. Ale to bol typický príklad ransomwareového útoku, kedy tá spoločnosť alebo tí hackeri v zásade chceli ten ransom to výkupné. Na druhej strane sa dejú aj iné veci a to je bohužiaľ to smutné, čo v zásade sa deje aj u našich susedov, kde prebieha tá klasická konvenčná vojna a popri tom ešte sa deje veľká kybernetická vojna. A jeden príklad, ktorý z časti asi aj ty poznáš a myslím, že už ho počulo veľa zákazníkov, veľa ľudí. Ja to tiež dosť často používam, ale ja zvyknem hovoriť, že ak by mal Netflix natočiť film dokumentárny o nejakom kybernetickom útoku, tak by to malo byť práve o spoločnosti Maersk. A tam bohužiaľ to nebol typický ransomwareový útok, to už bolo skôr naozaj útok Ruska na Ukrajinu, kde chceli zničiť systémy na Ukrajine v takej forme, že zaviedli škodlivý kód a to bol vlastne kód NotPetya, ktorý vlastne mal zničiť ukrajinské systémy. A oni ho zaviedli vlastne do účtovníckeho softvéru. To znamená, že každá spoločnosť, ktorá v tej dobe, to je nejaké 4-5 rokov dozadu, používala na Ukrajine alebo mala nejakú prevádzku svoju na Ukrajine a musela používať tento účtovnícky softvér. No a našiel sa nejaký človek, ktorý bol skompromitovaný a vniesol tento škodlivý kód do toho účtovníckeho programu, ktorý bol nainštalovaný na nejaký updateovací server. To znamená, že jedného pekného dňa v úvodzovkách, kedy zbehol klasický a bežný update toho účtovníckeho softvéru, tak veľa firiem na Ukrajine doslova zhaslo. V prípade Maersku to bolo fakt, že 7 minút. Za 7 minút tá spoločnosť prestala operovať.
Maersk robí 20% celosvetového obchodu. Majú 800 lodných lodí alebo veľkých lodí, ktoré prevážajú kontajnery, kde na tú jednu loď sa dá dať až 20 000 kontajnerov. Čiže pätina z celosvetového obchodu sa zrazu zastavila, pretože nešli systémy. Maersk to na rozdiel od Garminu komunikoval veľmi otvorene a transparentne, okamžite sa spustila proste veľká mašinéria a začali sa obnovovať dáta, lenže tu bol veľký problém, že odkiaľ tie dáta teraz obnoviť, lebo tam v zásade oni mali napadnutých 160 doménových kontrolerov a jedna vec, ktorú vlastne takzvané, že lesson learned sa naučila aj Maersk a v zásade mala by to byť akoby poučenie pre každého zákazníka. Backupujte si svoje Active Directory, doménové kontrolery, pretože pokiaľ neobnovíte Active Directory a doménové kontrolery, tak v zásade neobnovíte nič. Čiže to je akoby prvý krok, ktorý musí byť urobený. A to sa Maersku podarilo urobiť až za 9 dní, čo je naozaj veľká doba alebo dlhá doba. Následne tie aplikácie kritické sa im podarilo obnoviť za nejaké 2 týždne a vrátane klientov, kde im zahúčali doslovne 60 000 notebookov, tak to obnovali ďalšie mesiace. Ja teda, ak ti môžem do toho skočiť, tak ja som práve počul, že sa im to, možno mi to potvrdíš, že sa im podarilo vlastne obnoviť to gros systému vďaka dátovému centru, ktoré bolo niekde v centrálnej Afrike a bolo offline. To je taká možno už teraz úsmevná príhoda, ale v tej dobe verím tomu, že to teda nebolo tým ľuďom všetko jedno. Je to presne tak, že oni z tých 160 doménových kontrolerov, ktoré boli všetky dole, tak jeden jediný doménový kontroler mal dáta a to bolo myslím, že to bolo v Ghane. A ten dôvod, prečo mal tie dáta, bol ten, že v tej dobe, a tí, čo chodia do Afriky, vedia, že tam často vypadáva elektrika. To znamená, že ten server bol dole len preto, že tam vypadla elektrika, čo v konečnom dôsledku ich zachránilo a v zásade mali zálohu doménového kontrolera, inak by to trvalo asi ešte oveľa viacej, tie škody by boli oveľa horšie. Takže tam naozaj si vymenili dáta proste a z toho doménneho kontrolera potom obnovili Active Directory a tieto veci. Čiže teraz je to naozaj úsmevné, no vtedy to asi úplne úsmevné nebolo. Ale pointa je, že Maersk v podstate aj vyhodnotil, že z pohľadu security, z pohľadu odolnosti voči kybernetickým útokom boli strašne podpriemerná firma. A bohužiaľ takých firiem je veľa, lebo to nemajú ako svoju prioritu. A práve Maersk si uvedomil, že z tejto svojej slabiny chce spraviť svoju silnú stránku. To znamená, že oni naozaj investovali veľa prostriedkov, času do tej cyber resiliencie, aby proste jednoducho boli odolní voči akémukoľvek kybernetickému útoku a aby z tej svojej slabiny spravili svoju silnú stránku. A to je možno message aj pre akéhokoľvek zákazníka. Určite nemusí byť veľkosti Maersk, lebo na Slovensku proste tiež máme zákazníkov, ktorí odolávajú takýmto kybernetickým útokom. Treba proste mať nastavené procesy, lebo ono to nie je o tých technológiách. Technológia je ako keby ten prostriedok, pomocou ktorého to viem vrátiť, povedzme naspäť, alebo viem odolať tomu útoku. Ale sú tam procesy, sú tam ľudia, edukácia ľudí. Proste ľudia nemôžu klikať kdekoľvek, musia byť edukovaní, vzdelávaní v tejto oblasti. Ako sme sa bavili, insider, proste najhorší spôsob odolať voči niekomu, koho podplatím. A tu je tiež taká už teraz vtipná príhoda ešte z Tesly, kde Tesla, myslím, že už medzi tým boli aj napadnutí, ale údajne bola nejaká príhoda, kedy zase nejaký ruský hacker sa opíjal s nejakým zamestnancom Tesly niekde v bare a že ho chceli skompromitovať. Bolo mu ponúknutých nejakých $500,000 za to, aby vniesol škodlivý kód alebo ransomware do systémov Tesly, ale on to vtedy ako keby reportoval a odmietol to. Len nie každý asi odmietne. Myslím, že s takou sumou, taká suma by zamávala s kadekým. Takže presne je to proste o tom edukovaní, o tých mať nastavené procesy, mať nastavené zodpovednosti a potom je tam tá technológia, ktorá je ten prostriedok k tomu, aby sme sa proste vedeli brániť a v tom najhoršom prípade obnoviť tú našu prevádzku. Ja to určite potvrdzujem. Pokiaľ ide o tých ľudí, je to veľmi dôležité, lebo ľudia sú tá cesta, ako sa väčšinou tie ransomware útoky, lebo mnohé sú pustené ako keby do internetu a tí ľudia sa nachytajú. A pokiaľ ide o tie postupy, tam nedá mi nespomenúť disaster recovery plán, ktorý vlastne ako keby všetky tie riešenia, ktoré máte, spája v jedno a dáva ten návod tomu danému technikovi, ako postupovať, lebo treba si uvedomiť, dôležitý je čas
a aj ten technik, keď sa niečo také stane, je to zatrase to osobnosťou a keď má k dispozícii takýto plán, ako postupovať, ktorý je aktualizovaný, to je veľmi dôležité, tak mu to veľmi pomôže a skráti ten čas, kedy vlastne sa podarí tú infraštruktúru nahodiť naspäť. Ja môžem spomenúť za spoločnosť CDP, mali sme tiež skúsenosti s viacerými útokmi ransomware, bolo to aj nejaké to mesto. Poviem, že niekedy sa stalo tak, že tá spoločnosť radšej tie dáta, o ktoré prišla, ako keby zabudla, vystavala na zelenej lúke, úplne na novo. Iná spoločnosť dokonca mala šťastie, že nejaký developer, ktorý s nimi spolupracovali pred pol rokom, mala nejaké zálohy, tak vďaka tomu. Ale musím povedať, že jedno majú spoločné tie spoločnosti, že neboli dobre pripravení na tento ransomware útok a nevyužívali tie rôzne možnosti, ktoré aj teda my ponúkame a teraz sa budeme snažiť aj komunikovať. Ak to ešte môžem doplniť jednou poznámkou, tak ty si povedal jednu vec, že aby čo najrýchlejšie, aby aj časovo tá strata bola čo najmenšia, tak ja sa len vlastne vrátim k tým zodpovednostiam, že, a tiež to uvedem na príklade, je známy príklad jednej veľkej banky v Londýne, kde paradoxne oni ako keby boli pripravení, že mali proste tú ochranu voči ransomwareu, ale čo nemali stanovené boli zodpovednosti, že kto bude ten človek, ktorý keď nás napadnú, povie, že ideme teraz robiť toto, ideme robiť toto. A v tej banke po tom napadnutí trvalo 8 hodín, pokiaľ sa našiel niekto, že tak som to asi ja, ktorý poviem, že tak teraz ideme robiť toto a ideme robiť toto. Čiže a to môžu byť tie zdržania. Čiže preto hovorím, že to nie je len o tej technológii, ale je to proste aj o tých zodpovednostiach, čiže každý musí vedieť, čo má robiť a kedy má robiť, a o tých procesoch, rôznych runbookoch, proste, že čo sa stane, keď už povedzme idem rolovať to prostredie naspäť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je zase len jeden z príkladov, kedy proste aj vedieť, že kto je za čo zodpovedný, je veľmi dôležité. Ja možno ešte trošku rozviniem tú predchádzajúcu otázku, respektíve tú odpoveď, ktorú sme si tak spoločne vytvorili, lebo verím, že to je veľmi dôležitá téma na komunikáciu, ale teda myslíš, že tieto firmy a ich IT oddelenie alebo manažmenty týchto podnikov podcenili riziko útoku ransomwareu práve na ich spoločnosť? Respektíve je totiž prekvapivo bežná situácia na Slovensku, že teda zvlášť v menších firmách zodpovední ľudia neopodstatnene predpokladajú, že nebudú cieľom takéhoto útoku. No a to je veľká chyba, lebo je to také slovenské, že pokiaľ sa mi to nedieje mne, tak sa ma to netýka, ale bohužiaľ proste už tých príkladov negatívnych je také množstvo, a nielen, ako sme sa bavili, nielen v zahraničí, ale na Slovensku, že ľudia by sa mali z toho poučiť. A ono sa hovorí, že sú rôzne typy ľudí a takí tí najmudrejší ľudia sa poučia z chýb, ale z chýb tých druhých, lebo učiť sa v prípade témy cyber resiliencie alebo nejakých ransomwareov na vlastných chybách, tak to už je asi neskoro. My sme tu menovali niekoľko príkladov, takže určite proste treba sa z toho poučiť, no a hlavne treba proste sa nad tým zamyslieť, treba si tú stratégiu nastaviť. Každá spoločnosť by mala mať nastavenú cyber resiliency stratégiu, lebo pokiaľ ho nemá, tak sa môžu stať tie prípady, ktoré sme vlastne hovorili, že nebudú na to pripravení, keď budú kompromitovaní alebo napadnutí, nebudú mať z čoho obnoviť, nebudú vedieť, kto má naštartovať ten proces a tak ďalej. Tá cyber resiliency stratégia, ona vlastne vychádza z určitých frameworkov, ktoré v zásade aj my v rámci tých našich technológií používame. My sa riadíme frameworkom, ako samozrejme vychádza to zase z tých amerických frameworkov alebo štandardov, ktorý sa nazýva NIST, ktorý vlastne vychádza, to je National Institute for Standards and Technologies, čiže Národný inštitút pre štandardy a technológie, ktorý má definované určité kroky, určité piliere, ktoré sú súčasťou tej cyber resiliency ako keby ochrany alebo obrany. No a každá firma by si tie piliere proste mala nastaviť. Tam sa hovorí o rôznych fázach od identifikácie a ochrany dát. To sú samozrejme veci, ktoré sa musia nastaviť predtým, ako nastane nejaký útok. To znamená, že musím vedieť identifikovať zdroje, ktoré mám chrániť, lebo ako sa hovorí, nemôžem chrániť niečo, o čom neviem, že vo firme mám. To znamená, že pokiaľ si to ja neidentifikujem a náhodou budem napadnutý,
tak tam môže byť niečo, čo som proste nechránil. Takže preto si treba vedieť povedať, že čo chcem chrániť, čo sú pre mňa tie dôležité dáta. Ďalšia vec, že treba tie dáta vedieť vyčísliť, akú hodnotu majú tie dáta. To znamená, že každá spoločnosť by mala vedieť, že keď budem napadnutý alebo proste sa mi niečo stane a budem dole, vymyslím si pol dňa, koľko ma to bude stáť. Keď vo fabrike zastavím linku na hodinu, tak tá fabrika asi bude vedieť povedať, že tá škoda je pre mňa takáto a takáto. Takisto e-shop nejaký alebo akýkoľvek zákazník tohto charakteru, keď mu nepôjde ten e-shop proste pol dňa, tak asi vie, aké sú jeho straty. A toto sú potom aj tie argumenty, že keď ja budem si vedieť vyčísliť tú moju stratu a dať si na misku váh, že teraz idem investovať do niečoho ako cyber resiliency technológie alebo vybudovať si nejaký framework, takže či investície do toho sú oprávnené a keď budem vidieť tú moju stratu, tak v 99% určite si povieme, že tie investície do tej ochrany sú oprávnené, lebo proste tá moja strata, keď budem napadnutý, môže byť naozaj ďaleko vyššia. A už keď o tej strate hovorím, tak pre predstavu škody, ktoré sú napáchané takýmto ransomwareom alebo kybernetickými útokmi v rámci Európskej únie, v rámci EMEI, sú na úrovni 1,2 milióna dolárov. Samozrejme, že na Slovensku je to asi o hodne menej. Predpokladám, že možno rádovo v stovkách tisíc eur, desiatkách tisíc eur, ale celá EMEA zhruba 1,2 milióna dolárov. Keby sme sa pozreli na celý svet, tak je to okolo 13 miliónov dolárov škôd napáchaných proste takýmito útokmi. Možno jedna pikoška, že ono v zásade globálne tie škody napáchané globálne sú predikované na nejakých 6 triliónov dolárov. Že to sú škody napáchané kybernetickými útokmi. Predikcia na rok 2025, čo je za 3 roky, je 10 triliónov dolárov. A som videl taký graf, že keby sme si takéto cyberkriminalitu, ktorej škody sú tých 10 napáchané tými kybernetickými útokmi, že sú 10 triliónov, tak keby sme sa to pretransformovali na HDP nejakej krajiny, tak keby sme mali krajinu, ktorá sa bude volať kyberkriminalita, tak je to tretia najväčšia ekonomika z pohľadu HDP na svete. 10 triliónov dolárov. Čiže určite sa treba tomu venovať, určite treba proste do toho investovať čas, prostriedky, vzdelávanie, lebo šťastie práve pripravený. My už sme si teda pár otázok dozadu spomenuli, plus minus, aké sú riešenia Dell Technologies, ale je veľmi dôležité, aby sme tomu dali nejaký ten rámec. Povedz nám, prosím ťa, Juraj, ten rámec. To naše riešenie, ktoré vlastne my poskytujeme, alebo ktoré staviame ako takú tú ochranu voči ransomwareu, my ho voláme cyber recovery a je to súčasťou už spomínanej cyber resilience alebo nejakej kybernetickej odolnosti a všetkých tých pilierov. A je to už ako keby taká tá posledná štácia, kedy naozaj už treba obnovovať dáta. To znamená, že ako sme sa bavili, v tom normálnom riešení zákazníci majú a používajú také tie rôzne formy ochrany, ako už boli spomínané firewally a rôzne typy softverov. Ale čo teda v prípade, že sme napadnutí, tak my máme v portfóliu našťastie už dlhé roky a veľa zákazníkov to pozná, veľa zákazníkov aj má to riešenie, ktoré sa nazýva Data Domain. A to naše riešenie spočíva vo vybudovaní tzv. Vaultu alebo bunkra, kedy vlastne mám jednu produkčnú datadoménu, na ktorú sa zálohujú produkčné dáta. A v tzv. Bunkri alebo Vaulte si umiestním druhú takúto datadoménu. Nad celým týmto beží nejaký taký management, ktorý sa nazýva Cyber Recovery Manager. A princíp je v tom, že tie datadomény alebo tie dva boxy sa replikujú len vtedy, keď treba zreplikovať určité zmeny z toho produkčného prostredia. Inak je tam vytvorený tzv. My to voláme, že air gap, čo sa mi nejak ťažko prekladá, ale proste znamená to v podstate to, že za normálne okolnosti nie sú spojené. Taká vzduchová bublina. Vzduchová bublina, presne. A spájajú sa naozaj len vtedy, keď treba doreplikovať nejaké zmeny, čo je v zásade veľmi rýchle. Sú prepojené, idú absolútne mimo switchov, sú prepojené port to port. V tom Vaulte alebo v tom bunkri potom následne tie kopie tých záloh sú tzv. Immutable alebo proste neprepísateľné alebo tzv. Read only.
vďaka retenčnému zámku, ktorá je jedna z vlastností datadomény. A potom vlastne nad týmito kópiami v tom Valte alebo v tom bunkri beží analytika, kde my vlastne využívame riešenie CyberSense, ktorý využíva naozaj strašne veľa parametrov skúmania, analyzovania povahy a vektorov správania tých dát. A na základe potom toho posiela cez niečo, čo sa volá dátová dioda. Vlastne tí, čo trošku študovali alebo poznajú elektroniku a vedia, čo je jednosmerná dioda, tak tá dátová dioda je zase súčasť toho voltu a prepúšťa dáta z tej analytiky iba jedným smerom, a to je smerom vlastne von z toho bunkra, a posiela reporty tej analýzy správania sa tých dát do nejakého Security Operation Centra alebo do nejakého SIEM managementu. A následne vlastne tam už potom tí operátori, security administrátori vidia to správanie a vedia následne reagovať, ak treba. A ešte, aby sme to dotiahli možno úplne do dokonalosti, tak súčasťou takého Vaultu môže byť aj tzv. Clean room, kde keď už bude, povedzme, treba restorovať naozaj tie dáta, tak v tej clean roome sú nejaké to hardwareové, softwareové vybavenie, kde potom z tých zdravých kópií na tej datadomene v tom Vaulte alebo v tom bunkri sa zrestorujú dáta alebo tá produkcia na ten pripravený alebo predpripravený hardware v tom tzv. Clean roome. A to môžu byť buď nejaké servery, možno nejaký server s políčkom alebo aj nejaká menšia hyperkonvergovaná infraštruktúra. Čiže to je ako keby princíp toho nášho riešenia, s tým, že treba možno ešte povedať, že samozrejme treba toto mať nejak nacvičené, treba si robiť nejaké také kontroly, testy tohto celého procesu, lebo on je to v zásade proces. Ako sme sa bavili, toto je len technologická záležitosť, ale sú nad tým potom ešte tí ľudia samotní, aj tie tzv. Runbooky a tak ďalej, aby v čase, keď to bude treba urobiť, aby každý vedel, že čo má robiť, kedy má robiť a ako má robiť. Takže to je vlastne v skratke o tom našom riešení. Možno ešte len doplním, že my to vlastne postupne implementujeme do tých našich ďalších storageových riešení, čiže niečo podobné. Na princípe takéhoto airgapu máme urobené aj nad platformou PowerScale alebo Isilon, ktorú tiež máme spoločne inštalovanú u nejakých zákazníkov, a postupne to vlastne pribúda aj do ďalších riešení. Mňa napadá taká otázka, že ako toto riešenie funguje možno s inými platformami. Máme tu Veeam, aj IBM má nejakú platformu. Akým spôsobom? Dobrá otázka. Dobrá otázka. Tým, že datadomena je relatívne otvorené riešenie, ktoré funguje vlastne aj s inými zálohovacími softvermi, tak samozrejme, pokiaľ zákazník má aj niečo iné, v podstate aj nášho konkurenta, už si spomínal Veeam alebo Commvault alebo Veritas, tak kľudne si ten backup software môže nechať, je integrovateľný v celom tomto koncepte, vrátane už spomínanej analytickej časti CyberSense. To znamená, že my samozrejme by sme radi predávali aj náš backup software a ho máme, a tým pádom aj vyzývam poslucháčov, ktorí nie sú spokojní so svojím existujúcim backup softwarom, tak ak chcú ho vymeniť, tak vieme samozrejme aj my ponúknuť náš. Ale pokiaľ máte niečo konkurenčné, už spomínané značky, a v zásade chcete si to nechať a chceli by zákazníci vybudovať takýto koncept, tak dá sa urobiť aj s týmito platformami. Juraj, tvoja posledná odpoveď nás priblížila ku koncu tohto podcastu. Mne osobne sa veľmi páčil, takzvané som si ho užil. Ja by som ti chcel poďakovať, že si sa zúčastnil, že si prijal moje pozvanie a bol si tu dnes so mnou. Ďakujem pekne aj ja. Ja som si ho tiež užil a teda verím, že to bolo zaujímavé a že sa to bude poslucháčom páčiť.